Je tu ďalší diel série Programujeme s Jettym, ďalší diel podsérie, kde sa venujem úžasnému prostrediu na výuku programovania menom Code Combat. Budem sa venovať lekciám, ktoré nás čakajú v tohtoročnej hodine kódu. Táto hodina kódu bude prebiehať na celom svete 1. decembrový týždeň. Takže prejdem na stránku s ďalším levelom, ktorý sa bude volať Posunovač balvanov. Ten som začal prekladať ráno o 5:30. Tento preklad bol akceptovaný. Zvyšný preklad ešte čaká na schválenie. Takže to bude také na polovicu preložené, na polovicu nie. Tu máme stránku pre hodinu kódu a môžeme sa pustiť do práce. Code Combat. Spustím si aj zvuk, ale nechám iba menší. Takže posunovač balvanov. Pridaj do hry diamanty a potom ju vyhraj. Ciele. Pridaj objekty. Príkazom game. Spawn a XY, to sú súradnice. Máme vyzbierať 4 diamanty, zatiaľ to vidíme iba 2, takže 2 budeme v priebehu hry pridávať. Všetky hry obsahujú objekty. Rodinovia, predmety, nepriatelia a prekážky, to sú všetko objekty. V tejto úrovni sa naučíme používať metódu spawn XY. Môžeme to preložiť ako zroď, výtvor, ktorou sa vytvára nový herný objekt. Pár súradnic určuje, kde sa objekt objaví. Takže najskôr si prečítame, čo máme urobiť. Záleží na nás, aby sme urobili túto hru ešte zábavnejšou. Pridáme ešte viacej diamantov. Už tu vidíme ten spomínaný príkaz game a ten máme použiť tu, ale my sa ešte začítame do toho úvodu. Takže najskôr vytvoríme les, to je to pozadie, keď urobím z toho komentár, tak ten les nám nezmizne, to je defaultné pozadie, ale to pozadie napríklad by sme mohli zmeniť na ľadovec alebo púšť. Tak to je, keď skrížime les s púšťou, vrátim to na to pôvodné pozadie, potom vytvoríme bludisko. Vytvorí náhodne generované bludisko. Prvým argumentom je reťazec, ktorý nám určuje typ objektov, ktoré sa používajú na vytváranie toho bludiska. A druhým argumentom je číslo. A keď zmeníme to číslo, tak sa zmení aj bludisko. Tak môžeme si vyskúšať toto bludisko. A máme bludisko iného typu. Vrátime to na ten les. Tu sú súradnice, na ktorom ten les vytvoríme. Potom vytvoríme hráča. Máme kapitánku. Môžeme určiť súradnice, typ hrdinu. Tu máme na výber iba tú kapitánku. Nastavujeme na riadku 13 rýchlosť jej pohybu na 20.
pridáme 2 diamanty, súradnice 4436, to je 52, 13 alebo 12, to je ten druhý, tak toto je ten prvý, súradnice zodpovedajú. No a teraz sme na rade my. Máme pridať diamant, napíšem S-ko, vyberiem si hneď to prvé, diamant na súradniciach 6036, to sú defaultné. Hover over the map to find XY coordinates for build XY. To sú defaultné súradnice a ďalší diamant pridáme tam, kde to budeme my chcieť. Ale musíme to zmeniť, lebo tie diamanty sa vytvorili jeden na druhom, napríklad dáme 8. 28, 20. Stĺpec 28. A riadok 20. Potom vytvoríme balvany. To je to niečo, čo vyzerá ako mapa, ako globus. Nastavíme veľkosť tých balvanov na 1,5 násobok. Potom tu máme cieľ hry, všetko vyzbierať, ovládanie týmito klávesami v ASD a máme tu vypísaný aj cieľ vyzbierať všetky diamanty. Skôr ako začneme hrať, si nastavíme približenie na 100% a spustíme sa do hry. Takže cieľom je vyzbierať všetky diamanty. Dčkom idem doprava, dvojitým je nahor. Ideme pre ďalší diamant. Dvojité B, Dčko, ešte kúsok hore. A smerom nadol ideme S-kom. A zoberieme posledný diamant Ačkom. A cieľ hry je splnený. Bolo to perfect. Učím sa s hrou. Cool combat. Majte sa.